Čaute, v tomto videu budem hovoriť o digitálnej mene centrálnej banky, prečo je to tak veľmi nebezpečné a prečo by o tom ľudia mali vedieť a uvedomiť si, že je to fakt nebezpečné. O, Chcem vlastne vysvetliť to, čo to je a aké to má nevýhody, keďže to má vlastne len nevýhody. Výhody to nemá fakt, že žiadne. Takže začal by som tým, že čo to vlastne je. No je to digitálna mena, takže to bude ako proste váš normálny bankový účet, len to bude ešte horšie. Teraz ste mali napríklad peniaze vo vašej banke a to išlo až bola prvé napríklad vaše peniaze, potom bola vaša banka a potom je tá centrálna banka. No vlastne teraz to bude tak, že tie peniaze bude mať hneď proste tá centrálna banka, nie tá vaša. A to bude mať na starosti to, že no to bude vlastne to, že tá vláda bude mať úplnú kontrolu nad vašimi peniazmi. Budú mať úplnú kontrolu, totálnu kontrolu. A potom prídu len také napríklad nevýhody, ako čo boli aj teraz, ale teraz, no, bude to vlastne, by som povedal, vo väčšom. To je napríklad to, že bude cenzúra totálna. Hej, štát napríklad bude môcť dávať napríklad nejaké regulácie, alebo že, mm, čo ja viem, napríklad keď bola korona, tak museli ste mať Green Pass, ne? Aby ste, neviem, niekde mohli cestovať, alebo neviem presne ako to bolo. No a predstavte si to, že to bude proste vo vašom mobile, na vaše peniaze, ktoré sú vaše, ale teoreticky vaše nebudú. A keď vy nebudete robiť to, čo oni budú chcieť, aby ste spravili, tak v pohode vám môžu tie proste peniaze totálne zamraziť. Ono to možno znie tak trochu sci-fi, ale je to veľmi, veľmi, veľmi možné, že to tak bude a takých prípadov bude ešte veľa. Možno aj na začiatku to tak vyzerať nebude, ale to je len začiatok. Nevieme, čo bude potom, aké zle to bude a bude sa to len zhoršovať. Potom ďalšia vec je, že budú peniaze, ktoré budú mať nejaký expiračný dátum. To znamená to, že proste dajú vám peniaze a do nejakého datumu ich budete musieť minúť. Takže napríklad teraz by mi dali peniaze a povedali, že do konca roka 2025 ich musím minúť a keď ich neminiem, tak proste už, neviem, už ich nebudem môcť používať, už proste neexistujú tie peniaze. Ako hovorím, tie digitálne meny tej centrálnej banky nebudú mať žiadne výhody. Bez srandy to bude len proste, len a len horšie. Mm, hej, ešte s tými reguláciami a tak tam by som pridal napríklad také, že aj ak by bola napríklad nejaká kríza alebo niečo, alebo aká je Európa s tým ako, s tými takými ekovecami, tak v pohode mi mohli napríklad začať tým promovať elektrické auta a to napríklad tak, že by dávali limity na benzín. Proste by dali neviem koľko benzínu proste na týždeň a nemohli by ste to prekročiť, lebo všetko by ste platili tou ich peňaženkou. A hotovosť už dovtedy ani asi nebude a oni sa jej budú chcieť čo najskôr zbaviť. Takže napríklad, alebo aj na meso. Nebudú chcieť, aby ste jedli meso, tak dajú limity, že budete môcť jesť len kilo mesa proste. A hej, a takéto limity, ja neviem. Fakt je to len horšie a ľudia by sa mali zobudiť, lebo sa o tom vôbec nehovorí. A viem určite, že keď tí ľudia to začnú používať a začnú si všímať tie nevýhody, tak sa o tom bude oveľa viac hovoriť. Ďalšia časť je to, chcem hovoriť o tom,
ako si ľudia myslia a sú totálne naivní, že Bitcoin je nejaká záchrana, že sú to nejaké freedom money, že ich to oslobodí a neviem čo. Totálne hovadiny, Bitcoin nespraví nič. Bitcoin je ešte horší ako teraz finančný systém bez randy. Hej, dobre, možno nebude viac Bitcoinov a to je jediná vec, ale slova Bitcoin je totálne verejný. Každý vidí vašu transakciu. Stačí, že on raz ste mu poslali euro a proste už do konca života bude môcť vidieť vašu peňaženku, že koľko tam máte bitcoinov, koľko má peňazí, no toto sa teraz nedeje, že keď akom pošlete euro, tak vidíte, koľko má v účte. Ľudia si neuvedomujú, že proste na burzách, napríklad ako firma Chain Analysis, proste je to firma, ktorá analyzuje každú jednu transakciu, burzy proste majú firmy, ktoré toto robia. To sú doslova biliónové firmy, oni predávajú tie, tie údaje úradom alebo neviem komu. Je to biliónový biznis, doslova, kde vidia všetko, každú jednu transakciu, čo spravíte. Ak ja by som cez burzu poslal peniaze niekomu, tak ono to není, že oni by videli nejaké, že čísla, peňaženku, totálne anonymné, proste vôbec oni vidia to isté, čo vidí banka. Oni by doslova videli moje meno s mojou občankou, lebo musíte dávať občanku, keď sa prihlasujete. A videli by to, komu by som to poslal, aj jeho meno, aj jeho občanku. A proste tak, ľudia teraz neviem, ako, myslím si, že nejakí kriminálnici nie sú tak hlúpi, ale možno určite niekto si myslí, že bude posielať nejaké špinavé bitcoiny niekomu a bude si myslieť, že to je totálne anonymné a nikto ho netrekne, úplná hovadina, proste keď raz spravia dačo, chytia jedného a uvidia, že tie bitcoiny medzi koho išli, proste majú každého. Žiadna anonymita, totálna hovadina. Jediné to, že to je deinflačná mena a ľudia teraz do toho investujú, lebo to je digitálne zlato. Proste úplne umelo busnutá cena hore, totálna hovadina. Mm, hej, taktiež ďalej, burzy sami môžu zaviesť regulácie, proste uh, uh, hej, Bitcoin je totálne ešte daniteľný, v pohode vidia, akože jasné, zase ten Bitcoin nemusíte mať na burze, ale 90% ľudí ho tam má a žijú úplne v inom svete, myslia si, že neviem čo, majú nejakú anonymnú menu, pritom to vôbec tak nie je. Potom ďalšia vec, že burzy proste vy si neuvedomujete, že burzy neberú špinavé bitcoiny. Ak boli nejaké bitcoiny v nejakom podvode alebo kde a sú na nejakom sankčnom liste, presne to, čo Chain Analysis robí, oni tie bitcoiny automaticky proste dajú, že sú špinavé a vy ak jeden taký dostanete nejako, nie na burze, tak ho nemôžete dať na burzu. Proste a povedzte mi, ako je toto budúcnosť peňazí, keď nejaké peniaze budú proste tak špinavé, že budú nejak odsudzované, že tie nebudeme používať a tie budeme. To doslova ani pri bankovkách není. To je dačo úplne nové a úplná hovadina, že nejaké budú špinavé bitcoiny a nejaké čisté proste a potom sa ľudia hadajú o tom, že nejaká skupina ľudí povie, že tieto špinavé bitcoiny nemajú žiadnu hodnotu, ako napríklad burzy, my ich nechceme, oni sú proste, bitcoin stojí 80 000, ale vlastne tento bitcoin stojí 0. Nejakí zase hovoria, že má takú istú hodnotu ako normálny bitcoin, to je 80 000, nejakí za ňo by zaplatili 50 000. Úplná hovadina, zase ďalšia vec. Potom, hej, tie cenzúry na minerov, ktorí ťažia bitcoiny, napríklad ak by v nejakom bloku, lebo hej, vlastne minery ťažia na tých transakciách, zarábajú na tých transakciách a vyťažili by nejaký blok transakcií, kde by nejaká transakcia bola so špinavými bitcoinami. A už bol taký príklad, že niekto by povedal, že túto transakciu proste
neťažte, lebo to sú špinavé bitcoiny, keď ich vyťažíte, tak bla bla bla. Napríklad, keď ich vyťažíte, proste tie bitcoiny, neviem, bude zle, hej. Môžu vám hoci čo, oni už robia nejaké regulácie. Tak to si poviete, že OK, dobre, nevyťaží to jeden typ, proste nejaký človek, tak to vyťaží niekto iný, hej, lebo minerov je proste tisíce. No, ale tam je ďalší problém. Môžu prísť s tým, čo keď sa nemýlim sa stalo, že by spravili to, že to není, že len tie bitcoiny sa dá čo s nimi, že proste tie bitcoiny zoberieme, ale ten, kto to vyťažil, tak ten bude mať problém. A to už je úplne ďalšia vec. To už je proste... Takéto regulácie nemôžu byť, to nie sú žiadna budúcnosť peňazí, to sú proste veľké chyby bitcoinu, ktoré sa musia riešiť a, a hej, bitcoin je na polovicu scam, by som povedal. A posledná časť videa, budem hovoriť o tom, prečo si myslím, že Monero je tá reálna budúcnosť a prečo je to tak dobré a ľudia by sa mali prestať pozerať na cenu, keďže určite vieme, že cena Monera začína byť pušnutá, aj keď fun fact, Monero išlo za posledný rok viac hore ako Bitcoin. Vidíme štáty proste, že zakazujú Monero, lebo chcú regulovať tých ľudí, chcú mať kontrolu nad ľuďmi. Burzy dávajú preč Monero, lebo tiež nad tými burzami je vláda a tá vláda dáva tie regulácie tým burzám a hovorím, čo má robiť, aby mohli ďalej fungovať. No to Monero vôbec nezastavuje. Proste Monero ide ešte vyššie, lebo dáva dáva dopredu ten taký tú ideu, na čo mali tie kryptomeny byť spravené. Mali to byť vlastne tá digitálna mena, ktorá mala odstrániť tú tretiu osobu a malo by to byť medzi dvoma osobami. A tým, že oni zdávajú to Monero preč, oni to ešte viac pomáhajú to, aby ľudia to využívali na to, ako to malo byť využívané. A tú cenu úplne krásne ešte ide vyššie tým, že to dajú preč, lebo ešte viac vlastne pomáhajú tým ľuďom to využívanie medzi dvoma osobami a hej, a bez tretej osoby. Potom, tak v skratke, čo je Monero? Monero je niečo ako hotovosť, digitálna hotovosť, v skratke digitálna hotovosť, tak ako hotovosť, nikto nevie, koľko máte v peňaženke, tak isto aj Monero, nikto nevie, koľko máte v peňaženke. Je to niečo, by som povedal, aj trochu také výnimočné, lebo ako máme tie CBDCčka, kde bude akože banka vidieť, hej, ale Bitcoin vidí, že úplne každý. A tamto je, že vidíte to len vy. Proste je to digitálna hotovosť. Je to fakt, že niečo, čo bude mať v budúcnosti fakt veľkú hodnotu a je to úplne jedinečné. A tým ešte, no a tá anonymita toho, ako funguje, tak Monero má také 3 technológie na tú anonymitu a to je prvá, tá hlavná je, že vy, ak niekomu pošlete transakciu, tak no ešte tá taká druhá menšia je, že tá transakcia sa pošle automaticky sa spraví taká keby nová adresa a z tej novej, takže to nepôjde z vašej adresy, ale pôjde to z úplne novej vygenerovanej adresy. To je ešte taký plus. A tá vaša transakcia z tej úplne novej vygenerovanej adresy sa pošle s ďalšími 15 fejkovými transakciami. Takže nikto nevie, aká je tá vaša. Nikto nevie, ktorá je proste tá reálna. A viem, že keď by ste to chceli uhadnúť, je tam šanca po prvej transakcii nejak 6% a po druhej už to je nejak 0, neviem, 0,35, 0,0035, neviem, proste už len po druhej transakcii je to úplne nulové. Už aj na prvej je to 6%, ale proste nikto nevie, koho je tá vaša transakcia. A tretia vec je, že suma, ktorú posielate a dostávate, je proste zakrytá. Nikto nevie, koľko dostávate, nikto nevie, koľko posielate. Totálne anonymné, proste fakt, ako hovorím, hotovosť. Digitálna hotovosť. Toto video som sa snažil dať tak, neviem, bez strihov, len som proste hovoril. A
neviem, tak do budúcnosti. Uvidíme, ako to bude o rok. Ja si myslím, že určite si pre vašu mm, bezpečnosť a slobodu kúpte pár Monera. Určite sa vám to zíde. A tá komunita Monera sa vážne rozširuje. Už máme niečo ako aj eBay. Je to XMR Bazar. XMR je skrátka pre Monero. A funguje to takisto ako tu na Slovensku Bazoš. Proste len to je cez Monero. A máte ešte aj totálne anonymné správy, keď si tam píšete a tak. A tá komunita sa fakt snaží to Monero tak pušovať v takej tej dobrej ceste a nie v tej zlej, ako by som povedal Bitcoin komunita, ktorým vlastne ide len o peniaze a neriešia nič iné. A Monero chce vážne tú slobodu. A ešte neviem, či som povedal, že vlastne tak nakoniec, že uvidíme o rok, ako to bude. A, a hej, to je koniec.